Ahojte, moje meno je Klára. Rada by som sa stala učiteľkou matematiky a angličtiny. Už si rozmýšľal, čím by si chcela byť ty? Možno z teba bude zdravotná sestra, kuchár, hasič či športovkňa. No možno ťa inšpirujem a tiež sa vydáš študovať matematiku. A keby aj nie, dúfam, že ti táto séria videí aspoň trošku pomôže na tvojej študijnej ceste. No poďme pekne po poriadku. Na prvom stupni, či na začiatku druhého stupňa, si sa už naozaj stretol na matematike so všeličím. Predsa už nie si žiadny nováčik. Najprv to bolo počítanie do 10, neskôr do 100, potom malá násobilka, postupne sa pridávali aj rôzne geometrické tvary či zaujímavé slovné úlohy. No a čo hovoríš na také čísla, ktoré nepredstavujú celok? V 6. triede si sa už stretol s desatennými číslami. 0,5, 1,23, 507,73 či 24,21 a mnoho ďalších. A vieš, kde všade sa s nimi môžeš stretnúť v bežnom živote? No, napríklad, keď si chorý a na teplomeri ti ukáže 37,5. Alebo, keď si na prehliadke u doktorky a potrebuješ sa odvážiť. Či keď si mama pozerá obchodný leták, kde sú sumy ako 1,79 či 4,49. No počul si už o zlomkoch? Ak ti tento pojem príde ťažko pochopiteľný, alebo by si sa iba rád o tom dozvedel viac, si na správnom mieste. No som si istá, že v živote si sa už stretol s pojmami ako polovica, tretina, štvrtina či desatina. Poďme sa pozrieť na to, kde napríklad. Tak napríklad, keď chceš jablko rozdeliť pre teba a tvojho kamaráta. Jedna polovica ide jemu, druhá tebe. Alebo keď babka dá tebe a tvojim súrodencom 6 cukríkov, ktoré si máte rozdeliť. Môže to byť celkom ťažké, ale nie. Každému pôjde 1/3 a budete mať rovnako. Pizza v reštaurácii je zväčša rozdelená na osminy. No a v správach si už mohol počuť, že 1/10 populácie tvoria ľudia vo veku 65+. Tak čo na to vravíš? Nie je to také zlé, však? V nasledujúcej sérii videí sa spolu pozrieme na pojmy spojené so zlomkami, správny zápis či čítanie zlomkov. Ďalej, znázorňovanie zlomkov pomocou diagramu či číselnej osy. Tiež sa pozrieme na základný tvar, rozširovanie, krátenie či porovnávanie zlomkov. No a ako posledné sa pozrieme na ščítanie a odčítanie zlomkov. Verím, že po pozretí celej tejto série ti zlomky budú pripadať sympatickejšie a už viac nebudeš mať problém rozdeliť pizzu či tortu na rovnaké kúsky. Tak zatiaľ ahoj a dovidenia v ďalšom videu.